Tablety na základnej škole, druhá lekcia. V tejto druhej lekcii si ukážeme, ako sa robí s tabletom. Ukážeme si ďalšie funkcie tabletu. Oboznámime sa opäť s funkciami na spodnej lište. Takže zopakujeme si, toto tlačítko znamená akcia späť, krok späť. Toto tlačítko znamená ísť na túto úvodnú obrazovku, doomovskú obrazovku. Tento štvorček znamená momentálne spustené aplikácie. Nemáme teraz žiadne spustené aplikácie. A toto tlačítko znamená odfotografovanie si obrazovky. Urobiť snímok obrazovky, ktorú vidíme. Ďalej tu máme túto šipku, po kliknutí na ktorú sa nám zobrazia ďalšie aplikácie. Tieto aplikácie môžeme spúšťať jednoduchým kliknutím prsta. Napríklad môžeme ísť na internet. Takisto ako na počítači aj tu. Okno maximalizujeme a minimalizujeme kliknutím prstom na tento štvorček v hornom rohu prehliadača. Keď chceme navštíviť nejakú web stránku, klikneme na lištičku, kde sa píše adresa. Zadáme stránku, ktorú chceme vyhľadať. Napríklad dáme centrum.sk. Potvrdíme OK. Tablet má výhodu, že sa dá pekne na ňom čítať. Keď je nejaký text malý, približujem oddialením prstov a zmenšujem text spojením prstov. Takže takto si môžem prečítať, čo sa nám teraz deje zase vo svete. Do pôvodnej veľkosti vrátim dvojitým ťuknutím na plochu. Toto je pôvodná veľkosť prehliadača. To sme si zopakovali z prvej lekcii, základné pohyby pri práci s tabletom. Čiže keď držím, tak listujem. Keď chcem niečo zväčšiť si, tak dvoma prstami od seba. Keď chcem niečo zmenšiť, dvoma prstami k sebe. Keď chcem dať do pôvodnej veľkosti obrazovku, dvojitým kliknutím na pracovnú plochu. Táto funkcia platí na internete a platí aj v galérii vo fotkách. Inak na pracovnej ploche to neplatí. Hej? Tu sa mi nedá zväčšovať ani zmenšovať. Tu sa dajú robiť zase iné veci. Dajú sa tu upravovať pracovné plochy. Momentálne mám na tejto pracovnej ploche najviac ikoniek a môžem si ich prerozdeliť. Ikonky si môžem poukladať napríklad odkazy na internet, na inú pracovnú plochu a podobne. Teraz si ešte ukážeme ďalšie nastavenia, ktoré sa skrývajú po stisknutí na hodiny jedným ťuknutím. Nabehne nám takéto menu, kde vidíme, že sme pripojení na Wi-Fi sieť. Momentálne nemáme zapnutú GPS, takže dá sa zapnúť na tomto tablete aj GPS a ukazovalo by nám na mape našu polohu. Je to dobrá funkcia, keď hľadáme nejaké miesto na mape a sme niekde v teréne, tak môžeme si pozrieť, že kde sa nachádzame a ako sme od daného miesta vzdialení. Ďalej máme zapnutý zvuk, otočenie obrazovky. Môžeme mať na automatike, ako je teraz, alebo ho vypnúť. Na automatike znamená, že obraz sa nám prispôsobuje, ako ho máme otočený. Teraz, keď som to vypol, tak sa mi neprispôsobuje. Teraz to zapnem a obraz by sa mi mal prevrátiť. Takto sa dá čítať text aj po výške. Záleží len na vás, ako vám vyhovuje. Či je pre vás lepší pohľad na výšku alebo na šírku. Ja si to vrátim opäť na šírku. Tak. Ďalej tu máme Bluetooth. Cez Bluetooth si môžeme posielať vlastne údaje na iné zariadenia alebo aj príjmať údaje z iných zariadení, napríklad zo smartfónov. Vymieňať si dáta. Takže pozrieme sa na ďalšie nastavenia, ktoré sa skrývajú pod ťuknutím na tieto nastavenia.
Vidíme tu nastavenie Wi-Fi, to sme si ukázali, ako sa pripojíme na Wi-Fi jednoduchým ťuknutím, napísaním hesla, potvrdením hotovo, nás pripojí na sieť, ktorú poznáme. Táto zámka znamená, že sieť pýta heslo. Sú aj siete napríklad v kaviarni, ktoré heslo pýtať nemusia a stačí na ňu len kliknúť a už nás hneď pripojí na danú sieť bez zadania hesla. Takže Bluetooth máme vypnutý, ďalej tu vidíme využitie dát. To sú štatistiky o tom, ako vlastne sme využívali dáta, internet, obchod Play. Potom tu máme ďalšie nastavenia. Letový režim, to sme si povedali, že sa používa hlavne pri cestovaní lietadlom, aby sme nenarušovali komunikáciu v lietadle. Takže vtedy sa vypnú služby Wi-Fi, Bluetooth v letovom režime. Takže teraz si ukážeme, ako sa pracuje so zvukom. Zvuk nájdeme, podržíme na zvuku v nastaveniach. Hlasitosť zvuku sa dá pridávať takto softvérovo prstom a znižovať. Alebo hardvérovo, to je s týmto tlačítkom veľkým. Vidím, že ako pridávam zvuk, stišujem zvuk. Dáme na maximum. Takže máme dve možnosti intenzity nastavovania zvuku. Oznámenie na maxime, medium na maxime. Takže skúsim dať na najtiššie a skúsim dať OK. Ale vidím, že aj tak softvérovo musím nastaviť hlasitosť v tablete, že toto pridáva všeobecné oznámenia len zvuku. Teraz mi to nepridáva nič, čiže aj tak musím pridávať len prstom zvuk na tablete. Tak sme si ukázali, ako sa nastavuje zvuk a ovládanie jeho hlasitosti. Teraz si ukážeme, ako tablet vypnúť. Tablet vypneme podržaním tlačítka v tomto hornom rohu cca 3 sekundy. Následne tablet vypíše hlášku, kde môžeme zvoliť možnosť vypnúť zariadenie, letový režim reštartovať. Prípadne môžeme ešte stlmiť všetky zvuky na tablete alebo zapnúť len vibrovanie. Teraz máme aktivované všetky zvuky. Takže dáme vypnúť zariadenie, tablet sa vypne OK a tablet sa nám vypne. Ďakujem za pozornosť, koniec druhej lekcie.